Tak Silvester je za dverami, nič sa nedá robiť, musíme oslovovať. Na koniec roka, nechápem, čo na tom na oslavu, ale dobre. No a minulý rok sme mali výborné veci, sa vám páčilo, čo sme chystali s mojím zaťom, tak tento rok nemám tu zaťa, lebo chystá Silvester. Ten krik to je vnúk. Takže prvá vec je, urobíme guľky s prekvapením. To má rád každý, to je spoľahlivé. Meso, môžete mať bravčové, môžete mať hovädzie, môžete mať miešané meso, to je úplne jedno, len aby bolo pomleté. Posolíme ho, pokoreníme ho, dám tam 2 vajcia, oregano, lebo to pekne vonia. A potom to ešte na konci vyzdobím bazálkou, som si kúpila čerstvu. A ešte tam dám cesnak. Ja som dala také 4 struky. Odporúčaná denná dávka sú 4 cesnaky. My cesnak máme radi. Dáme tam struhanku. To je pomocník, ak vidíte. Budeš papať, Rudko? Jo. Jo? Tak to som rada. A teraz ideme naplňať. Dobre, takže tuto máme krásne guľky mäsové, plnené mozzarellou. Geniálny nápad. Piec na panvici alebo v trúbe, ale najlepšie to je v trúbe. Dáme to na nejakých 20 minút piecť a medzi tým spravíme omačku. Trošku to polejem olejom, pokvapkám a dám to do trúby piecť. 20 minút na 180 stupňov, dobre? A medzi tým si spravím omačku. Keďže je Silvester, tak vám dovolím normálne otvoriť konzervu s tou takouto omáčkou hotovou a dať to tam. Ale ja to nerobím. Ja si urobím paradajkovú omáčku sama, tu som si dala trošku oleja a dám tam cesnak. Len stačí nakrájať, len tak pre chuť. Pre vôňu. Necháme ho rozvoňať, nech pekne vonia. Dám tam paradajky, ja som si nakrájala na drobno. Ja dám aj konzervu. To je tiež dobré. Posolíme. Dám tam trochu aj paradajkového pretlaku. Keďže tých guličiek je dosť, tak ono tej šťavy tiež musí byť dosť. Je to kyslé. Často vem, vždyť môj život je sladký. Čo je samozrejme, hej, paradajky zvyknú. Dám tam trošku cukru. Môžete aj kečup, ale to som nepovedala, dobre? Už to bude. Kým sa nám robia tie mäsové guľky a takéto veci, to tam necháme, nech sa to robí a urobíme si ďalšiu slanú vec a to je jedna krásna vec, slané, veselé, zvarové prasiatka. No, ja som si nachystala tu na 30 deko múky, dala som polohrubú, môžete aj hladkú, ale na toto je dobrá polohrubá. Dáte tam trochu soli, dáte tam kypriaci prášok a zamiešame. Dáme trošku oleja, takých 6 lyžíc odhadom a urobíme rýchlo také krehunké cesto. Dám tam jedno malé vajce predsa len. Tak vyvalkáme. Nemusí to byť úplne tenké. Tak ako rád. Toto sú ňufačiky. Takže prasiatko máme. Teraz keď chceme tam prilepiť ten frňák, tak to musíme trošku s vodou poprplať, lebo aby sa to tam prilepilo. Poprilepujeme frňačiky a poprilepujeme ešte uška. No, tam máte voľnú tvorbu, pretože uška sú špicaté, ale môžete urobiť aj gulaté. Kruh na 4 časti, alebo čo vám tu ostane, z tohto spravíte ucho. Tak, jedno hotové. Robíme ostatné uška. Ideme robiť 2 zásadné veci. Jedna zásadná vec je, musíme urobiť ňufák. Tak, pozrite sa, no už to vyzerá skoro ako prasa. Potrieme to vajcom, aby to bolo pekné, chutné prasiatko. A dáme do truby. Medzi tým sa nám spravili v trúbe mäsové guľky. No, takže už len toto tam vymeníme. Dáme to na peknú misu. Upozorňujem vás, že toto je málo. Vy musíte urobiť strašne veľa, podľa toho, koľko máte hostí, ale toto vám veľmi dobre pôjde, to im bude chutiť. Môžete to normálne len takto nechať, ale lepšie je to podľa mňa s tou omáčkou. Dajte tam tú omáčku, aby tie guľky bolo vidno. Normálne si tu budú naberať lyžicou veľkou. Tak, posypete bazálkou alebo niečím, petržlenom. To jsem ještě, jak se říká lidově, nežral tohle. Po tých hodoch na Vianoce. Skvelé. Ja sem dávam toto biele ozdobovadlo a toto čierne, to je čierna šošovica. Tak sa pozrite na to. Na veselé prasiatka. Novoročné, ktoré vám prinesú veľa šťastia. Tak toto bude fajn na Silvestra.